Pavúčí kvet alebo zubná kefka. To je ľudový názov rastliny, ktorá pochádza z Austrálie. Stala sa kvetom Flory 2010. Medzinárodný veľtrh kvetín a záhradníctva v bratislavskej Inchebe ponúka opäť paslu pre oči a niekoľko noviniek. Je to nádherné. Inšpirujú ma farby, kvety, nové typy. Toto je prekrásne. Len keby sme to viac vedeli využiť, viete, ako aj v meste. 31. ročník veľtrhu sa zameriava práve na skrášľovanie miest a obcí. Je to vlastne kvetinová výzdoba, ktorá je priateľná a prístupná pre všetky mestá a obce, aj väčšie, aj menšie, aj také, kde sa boja napríklad znehodnotenia. Tento rok je to inšpirácia pre 9000 primuliek, letničiek, proste výsadba, širšia výsadba oproti minulým rokom a práve takýchto letných, okrasných kvetov. Novinkou sú zvislé záhrady, ktoré šetria a skrášľujú priestor. Vhodné sú pre mestá, kde nie je veľa zelene. Je to v podstate záhrada, ktorá je ukotvená na nejakej budove a špeciálne zavlažovaná hydroponickými roztokmi. Milovníci či pestovatelia kvetov, kríkov a stromčekov sa môžu inšpirovať od 150 vystavovateľov z 9 krajín vrátane Slovenska. Predstavujú nové trendy i kvetinový dizajn 21. storočia. Hitom leta budú samozrejme také veľmi kvetinové, voľno viazané až polné kytice, ktoré pôsobia veľmi prírodne. Dvere do inšpiratívneho sveta kvetov sú otvorené do konca týždňa. Patricia Pružinská, Slovenská televízia.